Medzinárodná konfrontácia mládeže, ktorej činky prirástli k srdcu, sa konala túto sobotu za hojnej účasti nielen zahraničných, ale aj domácich spieračov. Zaujímavosťou je aj fakt, že napriek klesajúcemu záujmu mládeže o telesnú výchovu si cestu k tomuto športu nachádzajú aj dievčatá. Je to jeden z najstarších mládežnických turnajov o spieraní. A tu v Košiciach máme, usporiadávame. V roku je to troška také iné, lebo sme v iných priestoroch, pretože sme boli na Alejovej, teraz sme sa presťahovali do telocvične na základnej škole Juhoslovanska. Sa zúčastňuje nejakých 35 až 40 chlapcov a dievčat. Želiesko v ohni sme mali v kategórii žiakov do 15 rokov, kde zvíťazil Jan Miller, ktorý v trhu pokoril 47 kg a v nadhode 55, čo v dvojboji znamenalo úctihodných 102 kg pri jeho celkovej hmotnosti 45 kg. Milé prekvapenie bolo aj vystúpenie Nikoly Seničovej, ktorá v trhu zvládla 60 kg a v nadhode 75, čo v dvojboji znamenalo fantastických 135 kg, čo je vynieslo v celkovom poradí prvé miesto. V súťaži družstiev získali prvenstvo Poliaci z Lechie, Šedžišov, Malopolský. Košičane obsadili uspokojivé 4. miesto. Nie je pochýb, že za tým je obrovské tréningové nasadenie a vynikajúca práca trénerov a v neposlednom rade aj vytvorené podmienky, ktoré majú na 8-ročnom gymnáziu v Košiciach, kde študujú a dvojfázovo trénujú. Michal Savko, Televízia naša.